Muž 65 rokov, je to ornitolog, spadol z pozorovateľne vtákov. Krvný obraz, hemokoagulačné, biochemia, 3 jednotky krvi. Pardon, ja som... Pohode, Valika má pravdu, takéhoto človeka sme tu potrebovali. Prosím vás, mohli by ste povedať pani Roháčovej, že na oddelení má dosť práce, nemusí sa nám pozerať na prsty. Ak by som sa pokúsila o neho znova zabojovať, tak nestala by som v ceste. Musíme mu okamžite natočiť EKG a zavolá jeho kardiológa, lebo toto nevyzerá dobre. Ivanko! Nová séria Nemocnica. Dnes o 20:35 na Jojke.